Takže, ako sa voláš? Boston Bruins. Ty si naozaj verný fanúšik Boston Bruins? Hej. Sleduješ NHL? Hej. Od koľkých rokov? 17. Od 7? A koľko máš? 11. Dobre. Čínske meno? Taiging. Taiging? Japonské? Superhrdinovia. Indiánske? Vinetu. České? Jiži. Slovenské? Taing. Taiging? Dobre, môžeš sa postaviť? Dobre. Nemecké? Eva. Eva Rodriguez? Dobre. Španielské? Mary. Mary? Dobre. Kubanské? Darina. Ganovské? Filické? Filické. Muloro. Jak to bude strašiť vietor. Ganovské plus filické? Santer Starý Dodo. Špalovské? Starosta. Starosta. Dobre. Čo si dneska jedol? Čing Pao a špagety čínske so paličkami. Máš ženu, deti? Hej. Žena sa ako volá? Jak to? Maličuj. Mariči, dobre. Deti máš koľko? 4. 4? Dobre. Prvý najstarší, ako sa volá? Emil. Elmír, druhý, Franko. tretí, Oskar. štvrtý, Juan. frajer. A dceru budeš mať, či jak? Už mám dceru. Už máš dceru? Veď si povedal, že 4 deti máš. No to dobre, no dáme jej dceru. Dcera sa jak volá? Karel Gott. Dobre. A ešte jednu dceru máš, nie? Hej. Jak sa volá? Cristiano Ronaldo. Barcelona. Dobre, čo Ešte jedného chlapca mám. No, 14 roky má. no, jak sa volá? Messi. Messi? Fá. Dobre. Čo chceš povedať do Kanady? Ľubím Zolka. Ľubí Zolka. A čo ti je Zolkou? Sestre detsko. Dobre. Do Anglicka? Pojebem na tablu. Dobre. Teraz správ 19. Kermo 19. Kafka. Čo ťa očuká, mám spoločovne? Mám sa byť, aby som mal dobré známky. No. Keď idem kakať, mám si utrieť pravú ruku zadok. No. A keď pijem palenku, mám povedať, že zadarmo je všetko dobré. No. Dobre, aká obľúbená je tvoja palenka? Borovička. Dobre, čiže podporuješ alkohol? Nie. Dobre. Máš rád aký šport máš rád? Ženský volejbal. Ženský volejbal, to je aký volejbal? Čínsky. Čínsky, by si povedal ženský. Dobre, a kde sa narodil? V Číňaku na námestí.